Priatelia, dnes o 14. hodine začína mimoriadna schôdza na odvolanie vlády, ktorú iniciovala strana SaS za pomoci Petra Pellegriniho. A chcem vám ukázať a pripomenúť, ako otočili o 180 stupňov. A jednou cestou aj chcem poprosiť poslancov strany SaS a politikov zo strany SaS, aby si zvážili svoje kroky. Ak ste ostali čo len troška slobodní a solidárni, tak si uvedomíte, že podrážate vlastných voličov, demokratických, slušných voličov. Vaše video je z obdobia roku 2020, 22. februára. Je to hlavné video z vašho kampáňa, kde sľubujete zmenu, kde sľubujete nové Slovensko. Ešte je šance. Každý je si toho vedomý, že to boli ťažké časy. Viem, že za tých 2,5 rokov ste boli vnútorná opozícia, ale ešte nie je neskoro. A vás, milí sledovateľe, vás poprosím, zdieľajte a posielajte to aj poslancom strany SaS, aby si pamätali, že čo nám slúbili v roku 2020. Nezabúdajte, vaši voliči sú tí slušní voliči. Každý dnes cíti, že Slovensko potrebuje zmenu. Stojíme však pred dvoma zásadnými možnosťami, aká táto zmena bude. Môžeme sa vo voľbách rozhodnúť pre nezodpovednú a nebezpečnú. Nezodpovednú, pretože bude hazardovať so sociálnymi istotami ľudí, stabilitou a bezpečnosťou Slovenska. Nebezpečnú, pretože za jej nositeľov sa pasujú ľudia, ktorí buď nemajú nejakú skúsenosť s riadením štátu, alebo v ňom už tragicky zlyhali. Osoby s podozrivou až kriminálnou minulosťou, ktoré nemajú elementárnu schopnosť riadiť štát. Vnášajú do slovenskej politiky nenávisť, osobnú neznášanlivosť a deštrukciu. Ak uveríme tým najväčším klamárom, môže nás dokonca čakať extrémne nebezpečná zmena, pretože ohrozí základné demokratické princípy tohto štátu a strhne nás na cestu neslobody. Máme však aj druhú možnosť. Vyberme si pozitívnu a zodpovednú zmenu, ktorá dá ľuďom lepší život a nádej na dobrú budúcnosť. Na tejto zmene už postupne pracujeme. Potrebujeme však každú ochotnú ruku, ktorá sa na takejto zodpovednej zmene chce podieľať. Každý z nás môže urobiť niečo pre Slovensko. A spoločne tak môžeme zvládnuť nové časy, ktoré mimoriadne rýchlo menia celý svet okolo nás a spoločne sa dopracovať k lepšiemu životu pre nás všetkých. Vyberme si túto lepšiu možnosť. Voľme zodpovednú zmenu a lepší život pre celé Slovensko. Aby sa na Slovensku oplatilo pracovať, podnikať a žiť.